Téma okultizmus a ezoterika. Okultizmus je sústava náuk a praktik založených na vierskej sily pôsobiacej v prírode a vo svete. A s touto sústavou súvisia aj snahy o ovládnutie týchto skrytých síl v prospech človeka. Hlavný zdroj okultizmu boli tzv. Tajné náuky a praktiky východných náboženstiev. Avšak okultizmus sa tak dotvoril v novšej dennej dobe a rozvinul sa do rôznych smerov, prípadne siekt. Takže do tejto sféry spadajú jednak náuky vonkajšie, exoterické, ktoré sú určené širšej verejnosti, ale potom jadrom okultizmu sú náuky vnútorné, ezoterické, aj s ich praktikami, ktoré pestujú už len zvláštni zasvetenci, jednotlivci alebo príslušníci okultných siekt. S okultizmom sa aj spájajú niektoré zvláštne duševné javy, ktoré sa stali neskôr predmetom skúmania. To je tiež oblasť teraz psychológie, psychotroniky, autosubjekcie, hypnózia, to takisto tam je, alebo môže byť prepojené. Dnes na tieto praktiky okultné môžeme naraziť naozaj na každom kroku. Internet, televízia, máme samé programy s veščicami, horoskopy, ponuky tzv. Liečiteľov, yoga, reiki, silová metóda, homeopatia, meditácie, praktiky. Čo je na to Biblia? Levitikus nesmiete veščiť ani vykladať. Všetky tieto, v Deuteronomium je doplnené, všetky tieto veci sa ošklivia pánovi a pre tieto nešľachetnosti ich ľubí. Ako sa teda zachovať? No treba sa to ostrániť, držať od toho. Aj v minulosti podľa Biblie vždy ľudia trpeli, keď sa preklonili k modloslužbe, vešteniu alebo ustievaniu nebravých božikov. Lebo keď sa zamotáte do vplyvu týchto okultných síl, tak sa dostávate automaticky pod pôsobenie zlého ducha. Ľudia, ktorí sa venujú zostavne horoskopov, vešci, liečiteľia, tak oni vlastne ignorujú Boha, či už vedomé alebo nevedomé, a komunikujú s demonickými silami. Čo robiť, keď sa človek do toho zamotá už nejakým spôsobom? Na Boh a na milosrdenstvo je samozrejme dispozícia, ale prvomene sa teda zreknúť týchto všetkých vplyvov a sa k ním nepredlížovať, obrátiť sa k Bohu. A dôsledky môže trvať dlhšie tých negatívnych vplyvov, a tak naozaj tam je potrebná modlitba. Spoveď, sviatosť zmierenia, no tam vlastne sa človek zrieka, keďže toto je vlastne hriech proti pravému Božiemu prikázaniu. A už v nejakých ťažších prípadoch vyhľadať pomoc exorcistu. A slovo okultizmus etymologicky pochádza z latinského slova okultus, čo znamená tajomný, skrytý. Tie okultné náuky vychádzajú z toho, že okrem známych fyzikálnych zákonitostí a síl v tomto svete pôsobia aj iné, neznáme síly a energie, ktoré pôsobia na duchovnej úrovni. A tieto síly môžu vnímať a stále vysvetovať iba osobitne v úvodzovkách a obdarení ľudia, ktorých nazývajú že média. Takže okultizmus znamená tajomnú vedu alebo istú formu magie. V úzkom zmysle slova okultizmus zahŕňa aj oblasť mimoprirodzených javov spôsobených neznámymi silami. Pri širšom chápaní sa pod okultizmom myslí celá oblasť psychotroniky, astrologie, magie, veštenia, jasnovidectva a špiritizmu. Katechizmus jednoznačne rozlišuje to, čo spadá do okultizmu, alebo definuje, že človek si chce podbanickej temocnosti. A všetky tieto praktiky, špiritizmu, liečiteľstva a ďalšie, sú rozličnými formami modloslužby. Hej. Tu je to presne definované. Modloslužbou je, keď si človek ctí uctieva stvorenie namiesto Boha, či už ide o božikov, alebo zlý duchov, moc, rozkon a tak ďalej. Takže to v rozpore s uctievaním Boha.
Pojem ezoterika. Pôvodný význam tohto slova znamená tajnú lámku pre zasvetených, ktorá slúži k získaniu zdravia a šťastia, seba poznania, k seba zdokonaleniu a v konečnom dôsledku ku spase. V skutočnosti je to však množstvo synkretických prvdov, ktoré sa tiahnu celými dejinami paralelne s veľkými náboženstvami. Takže nie je tu o náboženstvo, ale o systém, ktorý chce byť alternatívou voči existujúcim náboženstvom, ale bez nejakých štruktúrálnych a dogmatických obmedzení. Samozrejme, že Židia mali v starom zákone skúsenosť s týmto náboženskými prvodmi v Mezopotámie. A jednoducho, z čom spočíva? No, nespokojnosť človeka s tým, ktorý mu Boh dal, túžba byť ako Boh na základe získania ukrytého poznania. Takže takisto obyčajná ľudská zvedavosť, nespokojnosť, strach, poznanie vlastne ničotnosti, choroby, zatemne rozumu, oslabenie vôle. Takže toto je vlastne to pokušenie, ktoré jednoducho k tomuto ľudí vedie. Takže ide o to, že jednoducho človek sa stavia na miesto, Boha. Takisto ešte z staroveku poznáme mnohé prúdy ezoteriky, čiže to egyptský, grécké mystéria, iránske, fenické mystéria, tácko-fegické mystéria, keltské náboženstva, šamanizmus, mejské rišmy, gnosticizmus, manichrizmus, hermetizmus, židovská kabala, posolstvo grálu, slobodomeraj, iluminati, templári, osekruciáni, alchymia, neognosticizmus, teozofia, antropozofia, new age. Takže toto sú všetko nejaké pravdy, ktoré môžeme dať do tejto oblasti ezoteriky. A takisto už v tej modernej dobe ten ezoterizmus zahŕňa všetky tie pravdy z minulosti a tie sa potom premietajú do konkrétnych programov alebo jednoducho veci, ktoré sa ľudia venujú. No a je niekoľko desiatok, takže teraz to budem všetko vymenovať, čo nejakým spôsobom súvisí s ezoterikou. Energetické opiestvo, channeling, taoistická alchymia, kabala, numerológia, to je vlastne, numerológia je na základe čísel, keď sa nejaké veci dávajú dokopy. Feng Shui, regresívna terapia, šamanizmus, muzikoterapia, chiromantia, to je veštenie z ruky, relaxačná hudba, v úvodzovkách prírodná kozmetika, aromaterapia, minerály, fitoterapia, liečenie pomocou byliniek, antropofózia, keltské náboženstva, Waldorfské školstvo Rudolfa Steinera. A okrem toho sa na Slovensku predmetom ezoteriky aj mantej, holotropné dýchanie, pranalizmus, RT-terapia, výklad snov, Bachova kvetová terapia, reiki, taoizmus, UFO, alternatívna diagnostika, akupunktúra, reinkarnačná terapia, ezoterická botanika, magia, kineziológia, niektoré druhy bojových umení, aura, soma, liečenie, hypnoza, biotonika, IS diagnostika, silová metóda, moxa, sajbavajho učenie, mandali, liečivé kryštály, kamene, amulety, talizmany, vegetariánstvo môže čerpať aj odtiaľto inšpiráciu. Osho, telepatia, tarotové karty, špiritizmus, čierna magia, magické obrazy, pyramídy, kývadla, posolstvo grálu, večné zákony Makedonovej, horoskopy, astrologia, okultizmus, Hare Krishna, reiki, atlantická škola svetla, psychokineza, vodné tyčinky, oleje, ajurveda, filipínsky liečiteľia,
Enneagram, karma, reinkarnácia, čínske masáže a meditácie. Takže je to dosť, čo je v rámci tohto, takže tak to bolo tak v krátkosti predstavenie týchto pojmov.